Mačička ochorela. A prepáčte, rozmyslel som si, že časti budú do 16. Bol krásny deň a holubík s myškou čakali na mačičku, lenže mačička nikde nebola a čakali na ňu preto, lebo sa rozhodli, že budú tancovať. Ale mačičku nikde nevideli. Tak myška povedala holubíkovi: Holubík, nevieš, kde je tá myška? Hrku, neviem, myslel som si, že už tu bude, ale keď tu není, tak musíme počkať. Teraz pôjdeme domov a ak ani zajtra nepríde, tak potom už nejak si rozmyslíme, že čo pôjdeme robiť. Dobre? Tak ahoj. Myška teda išla, až odišla. A teraz holubík išiel, až odišiel. Keď prišlo ráno, tak potom prišla myška, vykúkla von a išla von. A počkala holubíka. Holubík išiel, až prišiel. A teraz holubík povedal: Hrku, no mačičku nevidím. Tak teraz môžeme ísť do nemocnice, ma napadlo, lebo v prvej časti mačička nejako kašľala. Tak môžeme sa ísť pozrieť, či nebude v nemocnici. A holubík mal aj pravdu, tak teda išli do nemocnice. Keď prišli do nemocnice, tak tam uvideli ležať mačičku. A myška mačičke povedala: Myš, mačička, čo sa ti stalo? A mačička jej povedala: Moja milá myška, ja som ochorela, tak teraz som v nemocnici. A holubík povedal: Hrku, mačička, si chorá? A mačička mu povedala: Môj maličký holubík, som chorá, ale pomôžete mi, keď mi pomôžete sa postaviť. Pomôžeme ti, kľudne. Tak ťa idem postaviť. Aj ty mi, myška, pomôž. Chceli ju postaviť a tak ju aj postavili. Tak ju postavili a teraz mohli ísť tancovať. Ale keď bola už noc, tak išli sa rozlúčiť najprv s myškou. Tak sa s ňou rozlúčili. Miau, ahoj myška. Hrku, ahoj myška. Myš, ahojte, holubík s mačičkou. Myška teda išla, až odišla. A teraz holubík išiel domov. Hrku, ahoj mačička. Miau, ahoj holubík. A teda holubík išiel a až odišiel. A teraz ide mačička domov. Mačička sa už tešila na granulky, tak teda už ku ním išla. A teraz už labku natiahla. A už sa nevedela dočkať, kedy to ochutná. Ale mačičke sa to rozsypalo. Jej, zase sa mi to rozsypalo. Ale aspoň to zjem. Mňam, dobrá maškrtka. To bola veľmi dobrá maškrtka. Mňam, to bola veľmi chutná maškrtka. Mňam. Ale teraz ma troška bolí brúško, tak sa teraz idem zahrať. Teraz chcela kopnúť do loptičky, urobila
kop, ďalší kop, ďalší kop a ďalší kop a sa jej zakotúľal pod stôl. Tak teraz si mačička povedala: miau, miau, idem si laškať. A povedala si: miau, miau, zatvorím si očka. A tak zatvorila. Tretia časť bude, ako išli pozrieť policajné autá. A čus! A ak ešte na tomto videu nemáš like, tak rýchlo choď dať like a bude rada aj holubík, aj myška, aj mačička. Tak čus!